Aké sú rizika investovania vo všeobecnosti do fotovoltaiky? Nebudeme sa baviť teraz len o nás, ale bavíme sa o fotovoltaike ako takej. Tak tých rizik je viacej. Môže to byť technologické riziko, to znamená, že zlé prevedenie samotného projektu. Za mňa je najviac rizikový, keď máte len jeden jediný projekt na jednom území, riadi ho len jeden človek v jednej krajine, jedna mena, pretože to môže byť najviac rizikový projekt z pohľadu toho, keby sa zmenila geopolitická situácia, alebo keby ten človek sa mu niečo udialo, tak nemá to kto prevziať. A preto za nás sa snažíme vytvoriť to prostredie tak, aby sme tu mali širší tím ľudí, aby sme tu mali nahraditeľnosť, keď sa niekomu niečo stane, nebude schopný dokončovať tie veci, tak vždy je tu niekto druhý v poradí, ktorý dokáže dokončovať tú danú konkrétnu aktivitu, ten daný konkrétny projekt, tak aby to celé fungovalo. Samozrejme, že tým, že robíme väčšie množstvo projektov, tá expertíza je vyššia, ako keď robíte len jeden jediný projekt, historicky, dajme tomu svoj vlastný, pri ktorom sa povedzme, že tie veci učíte. Tým, že my máme už ten track record za sebou, tak veľa vecí sme sa už naučili, ako človek sa učí každý deň, ale to množstvo problémov alebo vecí, ktoré musíme zvládať, je výrazne nižšie vďaka tomu, že máme skúsenosti v danej oblasti.